Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun, moje meno je Jan a dnes si spolu posvietime na LED pracovné osvetlenie Parkside v sérii Performance. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. LED pracovné svietidlo Parkside v sérii Performance PPBSTA 20 LIA 1 prišlo na trh v ten správny čas, keď som pre projekt Stavba dielne snov svojpomocne vyberal nejaké to práve batériové svietidlo, pretože tam ešte nemám nainštalovanú sieť 230 V. Mimochodom priebeh výstavby nájdeš hore v karte. Presvedčilo ma hlavne vstávaná 75 W ledka a jej maximálna svietivosť až pozoruhodných 10 000 lumenov. Výrobca uvádza čas prevádzky na jednu 8 Ah batériu na až 100 minút. No a pre mňa to znamená, že s dvomi baterkami budem môcť pracovať kontinuálne, čo je pre mňa kľúčové. Farebné spektrum je tu 5600 kelvinov, teda je to denná biela. A pozor, je tu iba dvojročná záruka v cene 80 €. Takže poďme na to, odbalíme ho. V balení nájdeme užívateľský manuál, robustné LED pracovné svietidlo Parkside zo série Performance, a adaptér pre napájanie zo siete 230 V s maximálnym vstupom 90 W. Dizajn a spracovanie LED pracovného svietidla Parkside v sérii Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Je ale škoda, že nespĺňa krytie vyššie ako IP20 a to znamená, že nie je odolné voči prachu a ani vode. Máme tu konštrukciu, ktorá je vyhotovená prevažne z tvrdších, ale za to pevných plastov a taktiež veľká časť je z hliníku, prečo najlepší odvod tepla z jednej 75 W ledky s maximálnou svietivosťou až 10 000 lumenov. Je chránená plastovým krytom a dvomi pogumovanými plastovými prvkami, ktoré by mali dokázať ochrániť ledku voči pádu. Vzadu nájdeme jeden veľký hliníkový pasív a taktiež ochranné prvky po rohoch zariadenia voči náhodnému pádu a samozrejme jedno madlo. Vzadu taktiež nájdeme peticu pre 20 V batérie, vstup pre adaptér na sieť 230 V, ovládací panel s 3 mikrospínačmi, tlačítko párovania s ďalšími 3 zariadeniami a tým je možné ovládať všetky 3 zosynchronizované svietidlá iba jedným ovládaním, či už cez tlačítka alebo cez aplikáciu. 3 režimy svietivosti 1000, 5000 a 10 000 lumenov vo farebnom prevedení 5600 kelvinov tlačítko zapnutie a samozrejme je tu možnosť aj blikania. Polohovanie je iba cez túto opierku na 165 stupňov. Bohužiaľ mi tu chýbajú ale aretačné body, ale zatiaľ to povedzme celkom drží polohu. No a samozrejme je tu jeden závit pre upevnenie na statív. Samozrejme kvôli hmotnosti je to väčší 5-osminkový závit. Čas prevádzky výrobca uvádza podľa použitej batérie pri maximálnom nastavení 10 000 lumenov, pri 2 Ah na 25 minút, pri 4 na 50 minút a pri 8 Ah na až 100 minút. No a pre mňa to znamená, že budem môcť pracovať s dvomi osmičkami nepretržite. No a pre tých, ktorí nemajú X20-kové baterky, môžu svietidlo použiť pomocou pribaleného adaptéru na 230 V. Pozrieme sa aj na hmotnosť svietidla bez batérie. Tá je úplne kompaktných 2555 gramov a s 8 Ah batériou, ktorá je maximum, je to 3550 gramov. Ďalej pokračujem snímkou z termokamery. Ledku a sklíčko som prelepil bežnou elektrikárskou izolačnou páskou, aby som mojou termokamerou mohol orientačne zmerať teplotu. Tá je niekde okolo 19 stupňov, na sklíčku 20 a teplota okolitého prostredia je niekde okolo do 5 stupňov. Takže zapíname stupeň svietivosti na 3. Ja sa presvedčím, či tam 3 je. Áno, máme tam 3. level. No a teploty už po chvíľke dosahujú niekde okolo do 90 stupňov.
teplota už 170 a ja už pozorujem, že izolačná páska sa už v niektorých miestach taví a môžete vidieť už malý cícerok dymu. Takže už po krátkom čase dosahujeme teplot niekde okolo 190 stupňov Celzia, čo je samozrejme dosť a pri letnom počasí, keď je teplota niekde okolo 30 stupňov, si myslím, že tá ledka môže veľmi rýchlo presahovať aj teplotu 200 stupňov, takže určite pozor na manipuláciu, keď je svetlo zapnuté. Možnosti uloženia pracovného svietidla tu naozaj nie je až tak veľa. Je tu možnosť uložiť ho na podlahu a polohovať na 160 stupňov pomocou opierky. No a tu môžete vidieť hneď prvý limit, kde zhruba pri naklonení pár stupňov sa už svietidlo opiera o batériu, takže ďalšie polohovanie je vlastne znemožnené. Môže sa samozrejme znova ďalej oprieť nejakým týmto spôsobom, ak by sme chceli svietiť do stropu. Ak by sa svietidlo otočilo naopak, tak to samozrejme možné je, ale znova tu dochádza k limitu, kde hmotnosť batérie preklopí. Za mňa jednou z najväčších výhod je možnosť použitia na veľkom robustnom statíve. Svietidlo mám teda umiestnené na statíve a maximálny uhol predklonu, kde batéria sa už opiera o statív a môžete vidieť, to osvetlenie je naozaj dostatočné, takže osvetľuje celú výšku mojej steny, čo je 3 m aj 25 cm. Teraz si svietidlo znova nakloníme smerom hore, takže napríklad nejakí tí sadrokartonári, ak potrebujú osvietiť strop, ten uhol náklonu je podľa môjho názoru vynikajúci a krásne osvetľuje veľkú časť stropu. Samozrejme pri znížení výšky by ešte to osvetlenie svietilo viac. Ovládanie LED pracovného svietidla je možné aj cez aplikáciu Ready to Connect a tu má veľké opodstatnenie, pretože ak je svietidlo umiestnené vysoko na statíve, je potrebné si dať iba nejaký ten rebrík alebo stupienok, ale ak stiahnete apku z Google Play alebo App Store, máte pod palcom plnú konfiguráciu svietidla a teda všetky možné nastavenia, ktoré sú priamo na ovládacom paneli a dokonca ešte o niečo viac. Takže aktuálne nastavenie na 10 000 lumenov, teda maximum, 5000 lumenov a prvá intenzita jasu, kde je 1000 lumenov. Teraz je možné svietidlo nastaviť plynulým nastavením od 1% svietenia až po maximum, takže môže byť výhoda práve pre tých, ktorí potrebujú osvetliť nejaký malý priestor a nepotrebujú silné osvetlenie 10 ani 5000 lumenov, ale niečo medzi 5 a 1000 lumenov. Je možné si to v aplikácii nastaviť a tým šetriť a predĺžiť životnosť akumulátora, teda jedného nabitia. No a taktiež je tu čas oneskoreného vypnutia. Ak viem, že idem na prestávku, zadám vypnúť a viem, že o 99 sekúnd maximálne sa môže samostatne svietidlo deaktivovať. Takže v kombinácii aplikácia, statív a LED pracovné osvetlenie má veľký význam. Možnosť uchytenia jednoduchým spôsobom na hranol alebo gulatinu pri performance verzii odpadáva a to mi na svietidle veľmi chýba, pretože koľkokrát nastáva situácia, že potrebujete rýchlo zavesiť svietidlo niekam, nie je po ruke statív alebo nič podobné, no a ste odkázaní iba za madlo, pomocou ktorého je možné uchytiť na nejaké tie určité miesta, ale rovnakým spôsobom ako zelená verzia ho jednoducho neupnete, je tu možnosť preklopiť to svietidlo týmto spôsobom. Ale myslím si, že toto uchytenie nie je bohvie ako stabilné a zadný klbík by sa nejakými vibráciami, otrasmi mohol odopnúť a svietidlo by jednoducho mohlo spadnúť. LED pracovné svietidlo som si umiestnil do dielne, kde je absolútna tma. Mám tu nastavený prvý level intenzity osvetlenia, kde je svetelný tok na 1000 lumenov. Tu vidieť, že to osvetlenie nie je bohvie ako dostačujúce.
Nastavujem intenzitu 5000 lumenov a tu je vidieť, že tá intenzita osvetlenia už mnohonásobne stúpa. Tretí level, tu sa nachádza až 10 000 lumenov a tu je vidieť, že intenzita osvetlenia je naozaj na vynikajúcej úrovni. Myslím si, že ak by som mal takéto dve svietidlá, to by už bola absolútna pecka a samozrejme aj tá synchronizácia dvoch svetiel, kde súčasne môžem prepínať intenzitu osvetlenia na troch svietidlách, môže byť naozaj vynikajúca. Ďalej pokračujem porovnaním dvoch pracovných svietidiel Parkside 2000 lumenov u zelenej verzie a 10 000 u Parkside Performance. Začíname zelenou verziou pri maximálnom nastavení 2000 lumenov. Jas 1000 lumenov. No a teraz zapnem aj Parkside Performance osvetlenie na prvom stupni jasu. Tu je vidieť, že to osvetlenie je porovnateľné. Zelenú verziu vypínam. No a je vidieť, že tá intenzita osvetlenia na jednotke je takmer totožná. Prepínam na druhý level, kde je 5000 lumenov u Parkside Performance. A nádherných 10 000 lumenov. Takže v extra viláne svietidlo svieti podľa môjho názoru na výbornú. Môžete vidieť, som v úplnej tme. Svietidlo je položené na aute, svietim na ňo baterkou a skúsim sa vzdialiť. Dúfam, že nikde nepadnem, pretože tu je blato. No a môžete vidieť, to osvetlenie veľmi pekne osvetľuje do šírky a aj do výšky. Takže za mňa veľká spokojnosť. To svietidlo je podľa môjho názoru na veľmi dobrej úrovni. Čo sa týka jasu osvetlenia na 10 000 lumenov, je to naozaj luxus. A môžem to len a len odporučiť pre toho, kto potrebuje osvietliť nejaký ten priestor, či už v interiéri alebo exteriéri. Ten svetelný tok je podľa môjho názoru vynikajúci, úžasný. No a takto môžete vidieť, ako krásne to svieti, osvetľuje úplne nádherne priestor v okolí 20-30 metrov, úplne detálne, takmer ako cez deň. Tak a máme tu záver recenzie na LED pracovné osvetlenie Parkside vo verzii Performance, ktoré mňa osobne veľmi milo prekvapilo so svietivosťou 10 000 lumenov. Myslel som si, že oproti zelenej verzii s svietivosťou 2000 lumenov to nebude až taký rozdiel, ale mýlil som sa a toto svietidlo svietí na úplne inej úrovni. Takže čo sa týka výkonu, jeden veľký palec hore, taktiež ovládateľnosť cez mikrospínače a aj aplikáciu Ready to Connect je podľa môjho názoru úžasná. Párovanie s ďalšími zariadeniami, ktoré som bohužiaľ dnes neodskúšal, pretože viac týchto svietidiel nemám, ale časom si možno ešte jedno dokúpim. No a tá možnosť vypnúť svietidlo, ak máte zavesené niekde na statíve alebo vo výške cez mobil, je proste podľa môjho názoru opodstatnená a tu Ready to Connect aplikáciu určite chválim. No a čo sa týka nejakých tých mínusov, áno, cez ledku, ktorá má výkon 75 W, sa produkuje nejaké to odpadové teplo, takže v lete uvidíme, ako to bude so zahrievaním a ukáže čas, ako bude na tom so spoľahlivosťou. No a čo by som mu vytkol je práve ten manažment používateľnosti, nastavenia polohy alebo zavesenia, kde v tejto verzii mi veľmi, ale veľmi chýba nejaký ten šikovný háčik, pomocou ktorého by som svietidlo veľmi rýchlo a jednoducho zavesil na nejakú gulatinu, roxor alebo proste čokoľvek, konár na strome a mal vystarané o použitie, umiestnenie, položenie. Takto musím špekulovať, ako ho zavesiť, ako ho použiť. Proste je to limitujúce a to mi tu jedno veľmi chýba, nejaký ten háčik. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!